Programový výber dôchodková správcovská spoločnosť vypláca sporiteľovi na základe dohody, ktorá sa podpíše medzi sporiteľom a dôchodkovou správcovskou spoločnosťou. Tento programový výber v tej dohode určený môže byť jednorázový alebo postupný. Jedinou podmienkou na to, aby dôchodková správcovská spoločnosť mohla vyplácať úspory programovým výberom, je, že všetky dôchodky z iného zdroja, teda primárne na Slovensku z prvého piliera, prekročia referenčnú hodnotu. Túto referenčnú hodnotu sociálna poisťovňa určuje raz ročne a platí vždy na celý nasledujúci rok, pričom pre rok 2025 je určená na úroveň 684,10 eur. Pokiaľ sa sporiteľ rozhodne, že chce vyplácať jednorázovo programový výber, tak samozrejme dôchodková správcovská spoločnosť mu jednorazovo odpíše všetky jeho úspory a ich hodnotu prevedie na sporiteľom zvolený bankový účet. Pokiaľ si sporiteľ vyberie tú druhú možnosť, to znamená, že chce dostávať prostriedky dlhodobo, tak podľa toho, akú možnosť si zvolil, tak mu tu dôchodková správcovská spoločnosť vypláca, čiže postupne mu ukrajuje z jeho úspor, a keď si zvolil napríklad pevnú mesačnú čiastku, tak kým sporiteľ má nejaké úspory na svojom dôchodkovom účte, tak presne túto čiastku mu dôchodková správcovská spoločnosť vypláca, až kým mu nevyplatí všetky jeho úspory.